Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu by som chcel ešte spraviť nejaké hodnotenie s tovarom na tovar z Bily. Teraz som bol v Bile nejaké veci kupovať a chcel by som spraviť nejaké hodnotenie. Ako prvé tu mám takéto smotanky do kavy, klever, to dávam vlastnej mačke, keďže nemajú stále to malé mlieko do kávy. Teda klasické mlieko plnotučné, tak jej dávam takéto smotanky do kávy. Klever, ktoré stojí 39 centov. Kafe Kreamer, 10% fat. Tak vám môžem odporúčiť, dávam tomu hodnotenie 9 z 10. Týmto smotankám. Ďalej som mačke takéto kapsičky. Poézia Vitacraft. Teraz boli v akcii za tuším 39 centov tieto kapsičky Vitacraft. Jeden je morcací a druhý je kurací. Je to vlastne lahvotka z krehkých kuracích plátkov alebo morcacích, keď vám môžem odporúčiť. Toto je morcacie. Morka. A toto je kuracie, jak môžete vidieť. Tiež tomu dávam hodnotenie 60. Môžem vám to odporúčiť, ten Vitacraft, poézia pre mačky. Ďalej takéto clever chrumky, ktoré sú tiež dobré, sú to arasidové chrumky, 100 gramové. Teraz to je vlastne 49 centov už, ale dá sa to. Ale najradšej mám tie Miva, môžem tomu dať hodnotenie 7 z 10. Majú to v Bile. Ďalej takéto nápoje, clever. Toto je vlastne cucorietkový, iní už ani nemali. Už zastojí 35 centov plus 15 centov záloha, takže 50 centov. Dávam tomu hodnotenie 8 z 10 týmto energetickým nápojom. Lebo sú fakt veľmi dobré. Ďalej tento, takto rolka z Filocesta, z vlastne Tekvičova, filorolka. Takého cesta. Môžem tomu dať hodnotenie 7 z 10, ale niekedy je to také, že ako keby to bolo staré. Moc mi to nechutí, ale čo už. Ďalej takéto minisisky, ktoré stojí 39 centov jedna. Nugatové. Nugatový krém je vnútri, tiež vám môžem odporúčiť. Je to fakt veľmi dobré. Môžem tomu dať hodnotenie 8 z 10, takže 8 z 10 dávam minisiskám. Ďalej tu mám toto gránko krupička, tiež je to veľmi dobrá vec. Len už stojí 1,35 €, len by tam mohli dať viacej gránka, aj mačke to chutí, keď som jej to minule dal, veď krupica je dobrá. Tomuto dávam tak 8 z 10 hodnotenie, tiež vám veľa odporúčam. A ďalej ako posledné tu mám tento Miller Milk, mlieko také, ktoré stojí 1,19 €, teraz je v akcii 85 v Bile. Tiež vám to môžem odporúčiť. Môžem tomu dať hodnotenie 9 z 10, lebo je to fakt dobré. Tak preto 9 z 10 tomu dávam, tak tiež odporúčam. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka hodnotenia veci z Bily, ktoré vám odporúčam. Aj tak ja z týchto videí nič nemám a všetci si zo mňa srandu robia, čo ma dosť štve, ale nevadí. Tak vám ďakujem za každý like, odber aj komentár. Tak sa teda s vami lúčim, majte sa pekne, ahojte, čaute.